Prvá prichádza Katarína Knechtová. Dobrý večer. Katarína Knechtová, ahoj. Ahoj. Ja som veľmi rád, že si tu dnes večer. No tak poďme hneď, čo máš nové? Ja tu mám CDčko, ale to už nie je nové. Môžeme najprv o tomto. Volá sa Prežijú len milenci. A v rámci toho, že tento album, alebo respektíve na jeho počesť, alebo možno nerada to priznáva, alebo aj na počesť toho, že už 20 rokov skáčem po pódiu. 20 rokov? Predstav si to. A to je fakt, tento rok je také výročie? 20 rokov na pódiu, potlesk. Do prdele som stará. Stará? Stará. Nie si stará, no tak ale keď o tom hovoríme... Je dôležité to dopovedať, že teda na túto počesť je teraz vlastne koncertné turné, ktoré má rovnaký názov Prežijú len milenci a je špecifické tým a výnimočné aj pre mňa tým, že sa bude hrať vlastne jednak s kapelou, ale aj s takým malým orchestrom a piesne, ktoré odznejú, budú jednak aj tie staré, ale aj z tohto nového albumu. Áno. A sú kompletne prearanžované, takže budem znieť veľmi zaujímavé hudobné nástroje ako harfa, banjo, je tam slážikový kvartet. Takže sa budem tešiť, keď niektorí, napríklad vy, prídete. Kedy začína turné? 20. marca. 20. marca začína turné, takže tých pozývame, samozrejme. No a ty si robíš sama hudbu? Áno, sama hudbu a dokonca som sa odvážila už napísať aj pár textov. A tá tvorba ako vzniká, prosím ťa, ako skladáš? Skladanie hudby je taká zvláštna vec medzi nebom a zemou. Medzi nebom a zemou, čiže v Prešove. No tam bývam, väčšinou, ale tam bývam, tam som väčšinu času, ale prichádza to v momentoch, kedy to človek v podstate najmenej čaká. Snažila som sa na to prísť, kedy to je, že áno, tak dneska som sa dobre vyspala, stolica bola dobrá, raňajky boli výborné. No tak to máš ty. To znamená, ty som... No prosím ťa pekne, pritom by som sa pristavil, ktorá je to pesnička teda? Ty som chcela povedať, že... Motýl hla volám? Že všetky funkcie... Alebo na veky. Na veky, amen. Že všetky funkcie fungujú, že človek je fyzicky a psychicky v poriadku. Ano. To znamená, že by to skladanie malo byť jednoduchšie, ale ono to tak vôbec bezpečné nie... priepasti to nebudú. Nie, to... Tie vznikli o 3. ráno. O 3. ráno? Keď som nemohla spať. A čo si robila? Hrála som. Hrala si som si na klavíri. Na klavíri si hrala. Uh-huh. Dobre, a ako vznikla pesnička Keď s nami Boh hrá iba hru? To si pamätám presne, keď som sa vybrala v najväčšej metelici snehovej sama na Terryho chatu v Tatrách. Tam toto vzniklo? Uh-huh. Aha. Som mala vlastne tú svoju, vieš, ja mám takú samomluvu, neviem, či to poznáte, keď sa rozprávate sami so sebou. Áno. Jednak, že som sa sama so sebou rozprávala, ale potom zrazu nabehla tá melódia a už som si to len nahrala do telefónu a tak som to nejak postupne. Mm-hmm. No ale ešte sa vrátim do toho Prešova, lebo tam to celé zatiaľ. Ale ty si taká, že Prešovčanka, že bývaš tam? Áno, áno. Nie v Bratislave? Nie. V Prešove? Ja som len cestujem, takže vždycky si odpracujem, čo je potrebné a vrátim sa opäť domov. Takže máš tam taký svoj kľud. No? Áno, mám tam zázemie, mám tam rodinu. Pre mňa je to veľmi dôležité. Ja si neviem predstaviť byť nejak veľmi ďaleko od rodiny, od príbuzných. Máme dosť také silné väzby, takže... A no. Zase ja si to vykompenzujem tou prácou a tým cirkusom, ktorý je vlastne... Stále chodíš niekde. To druhá stránka veci. No a kompenzuješ to aj nejak inak? Lebo naozaj vidím, že stále koncertuješ. Či si to kompenzuješ nejak inak tú prácu ešte? Ako nie si len v Prešove, nesedíš. Ja viem o tebe, že ty chodíš po svete rada napríklad. No áno, ja veľmi rada cestujem, to je pravda. Keď je nejaké obdobie, ktoré je veľmi náročné, lebo človek, ktorý píše hudbu a spieva a snaží sa dávať ľuďom tú energiu, tak neviem to úplne ustrážiť, že no toto je tá hranica a už ďalej si vás nepustím do svojho sveta. A jednoducho niekedy po turné alebo po nahrávaní sa tým tak veľmi vyčerpaná, že potrebujem odísť. Takže ja si tak zmyslím, že idem na mesiac do Indie napríklad. Alebo... To až tak? Na mesiac do Indie? No. A čo tam robíš? Nič. Nič?
No akože nič, no však do Indie sa chodí také, že meditovať a také. Vieš čo, je pravda, akože, no. Ale tak nazývam to, že nerobím nič, lebo v podstate ja som bola na takom, nazvime to, že yoga crash kurs. Yoga crash kurs? Áno, ja som sa zapísala do školy Iyengar yogi. No a tí učitelia tej Iyengar yogi sú neuveriteľne intenzívni ľudia. To je človek, ktorý dokáže na vás úprene pozerať 10 minút a vysvetľovať vám, že neviete stať na chodidlách, že nevnímate svoje vlastné telo, tým pánom ste v živote nula, vlastne neviete kontrolovať. Nemáte nad sebou kontrolu a váš vplyv na tých ostatných ľudí je neuveriteľne negatívny a vy si to neuvedomujete, akým spôsobom to vplýva na váš vlastný život. No tak si predstav, že 6 hodín stojíš takto. Ja. A ten učiteľ ti stále oproti dáva, tebe. Že... No. Ty si nula. Stále každému, no. Ja som mala také spolužiačky z Číny, ktoré proste vždycky plakali na hodinách. A Japonky hlavne, lebo Japonci sú známi tým, že oni sú veľmi, ako všetko sa snažia, aby bolo dobré, aby boli perfektní. Tak oni vstávali o 4 ráno a už tam takto stáli na tej hodine a pozerali si na tie chodidlá. A to iba toto ste tam robili? Tak nie len to, robili sme rôzne iné veci. Ja som tam mala jedného spolužiaka, ktorý mal 83 rokov. Spolužiaka 83 rokov, áno. Ten pán mal za sebou tretiu porážku. Z toho? To mňa by šlak trafil, keby tam stáť celý deň a to tento bolo... mi bude rozprávať, že ty si nula, nestojíš rovno. Hneď ma šlak. To bolo hrozné. Ako naozaj to bolo veľmi, veľmi náročné, psychicky náročné. Ešte sme museli vstávať vlastne veľmi skoro ráno, tuším o nejakej 6. A hodina začínala tým, že sme sa vešali na takéto pásy, pretože to sa proste zavesíte takou nejakou technikou, vy ste dlho hlavou. Môj rekord bol 20 minút, ale to už mi modreli pery. Ale dala som. Aha. Ten pán... Ten čo? Robil, áno, ten pán, skoro ktorý... Skoro neprežil ktorý, to, áno. No, neuveriteľné pokroky. Pokroky? A bol veľmi čiperný na to, čo sa mu všetko stalo. Len raz bolo také ako, že naozaj ujo mal protézu, mal takú celkom dosť veľkú hlavu. Mu vypadla asi, keď vysel dolu hlavou, nie? Či? Čúvaj. A raz sme robili taký cvik, to sa podobá sviečke. Viete, ako sa robí sviečka? Tým, že sa to dávalo až takto dozadu nohy, ale tým, že to nevedeli urobiť všetci, tak sa to robilo len takých hlavičkách. Pointa tejto jogy je aj v tom, že v tej póze zotrvávate neuveriteľne dlho. No ako sme boli v tej sviečke a tie nohy sme mali opreté takto na tú hlavičku, ten pán bol vedľa mňa a zaspal. A spí tam dodnes. Očkaj, ale čo sa stalo? Jemu sa odlepila protéza z vrchnej. A teraz, ako tak zaspal, tak mu začala takto cvakať. Horor. Ja som tak vedľa neho. Ja som dostala taký záchvat smiechu, no. Že ma potom ten učiteľ vyhodil z triedy. No, tak áno. No on to prežil teda ten pán potom nakoniec toto všetko? On sa zobudil, no. Zobudil sa. Na šťastie, ale... Tak zrejme dobre také cvičenie, že tak zrelaxuješ, že až zaspíš. Zaspíš na votrelca, no. Prosím. No. No prosím ťa, tam tie podmienky v tej Indii, to človeka tak odradzuje, keď vidím, že proste ty si žila v takých tamtých podmienkach, že aj tá hygiena, tieto veci, že... No práve, že ja som v podstate v tej škole bývala, vyzeralo to ako utečenecký tábor a ja som prišla s takým obrovským bakom, kde bolo najviac dezinfekčných prostriedkov a všelijakých liekov. Tak si a slivovica? Slivovica. A slivovica. To bez si vypila v prvý deň, čo? Bez nej nikam. Naozaj ako dezinfekčný prostriedok je tá naša slovenská slivovica úplne najlepšia vec na svete. No. Tam držala. Pri živote ťa držala? Áno. No ale ako to tam vyzeralo teda? Vyzeralo to tak, že my sme mali takú chajdu postavenú z nejakých drevených palíc a na tej posteli podľa mňa spali už od 73. Spala som takto dolu hlavou, zadok som mala zapichnutý takto na madracoch, ktoré podľa mňa fakt sú tam už roky. Mm-hmm. A vždy, keď sme sa vrátili večer, tak sme mali obžeraté veci od myši a raz som aj tak jednu strepala, skopla z postele. Tam si bola mesiac? A to prečo? Nie, ako úplne necelý, lebo sme aj cestovali trošku, ale aha. Tá špína bola všade. Ja ako ovzdušie je tam tak neuveriteľne znečistené, že som si to uvedomila až doma, keď som ešte mesiac, myslím, že taký mesiac po návrate smrkala čierne, viete, tie veci. Áno. No. A z toho vznikla aká pesnička? Na veky. Na veky, no. No. No prosím ťa pekne, ale to... Počkaj, ešte ti musím povedať o tej hygiene, lebo to je zaujímavá vec. To som si teraz spomenula, že keď sme boli na jednom takom naozaj krásnom mieste, ktoré sa volá Hampi, mňa absolútne pobavil a šokoval ten jeden ranný rituál, ktorý som sa zúčastnila o 6 hodín ráno a my sme išli na také rozbité rikši, kde som si obila hlavu. Nemal proste tlmiče, takže on tam skákala v tom, vieš. A zrazu vidím človeka, zlomiče, no? Tam sú všade krávy, však to asi viete, to je pre Indiu také typické. Ano. Tie krávy proste si tam robia, čo chcú. A tá kráva práve vykonala rannú toaletu. Z toho sa tak pekne kúrilo. Dymilo. Áno, dymilo. A ten Ind ráno tak vytiahol tú suknicu,
zobral zubnú kefku, strčil to do toho kráľovského a začal si umývať zuby. Ari. To fakt? Áno, indické bielenie zubov. Odporúčam. Neskúšala som. Nejde teplá voda tam. Nie, zima bola ráno. A to ste nemuseli robiť tam potom v tom vašom tomto? Nie? Nie. Nie, ja som mala našu dobrú zubnú mala pastu. Mala si zubnú pastu. A čo ti to prosím ťa dalo? Budeš sa čudovať, ale keď som sa vrátila domov, tak veľmi dlhú dobu... Si neumývala zuby? Som sa vyhýbala. Vyhýbala si krávam, tak... Krávam, zubná pasta. Ja som nejedla som hovädzie. Nejedla si hovädzie, to je jasné? Nie, som mala neuveriteľný nadhľad nad skoro všetkými vecami, ktoré sa diali okolo mňa. Som mala v sebe neuveriteľný pokoj a uvedala som si, že my ľudia naozaj, ako keď to človek nezažije, tak nevie, že prežiješ aj keď máš v podstate iba minimum veci. No tam naozaj nebolo nič potrebné, tam nemalo význam v podstate sa nejak špeciálne umývať. Neumývala si sa tam celý mesiac? Nie, tak neblázni, ale v podstate to nebolo vôbec vidno, že sa umývam, vieš. Ja som sa umýla, osprchovala, okamžite som bola celá špinavá, ten smog. No tak sa vykašľala na to potom. Proste nie, prádlo v kuse smrdelo, aj keď si ho vypral, tak nestihlo vyschnúť, lebo tam je veľmi vlhko. Uh-huh. Proste tie myši a tak, no. Áno. Tá krajina má ešte takú jednu zvláštnosť, že tam začnete, tým, že ste v podmienkách iste, tak začnete myslieť na veci, ktoré doma necháte tak nejak zasypané alebo odložené v nejakej poličke. Poviem ti príklad, no. Že tak sa zamyslím, že, no, že vo svojom živote by som veľmi chcela rodinu a dieťa a teraz začnem nad tým tak, ako, že kedy bude ten správny čas a či už náhodou. A proste tieto veci, ktoré v tomto veku rieši veľmi veľa žien. A zrazu si na nejakom mieste, si sám a rozmýšľaš nad tým a zrazu príde Intka s dieťaťom a z ničoho nič to dieťa dá do rúk. A odíde. A ho máš doma, či čo? A to akože... Nie, pointa je v tom, že, no. že na čo práve myslíte, tak sa začne nejakým spôsobom diať. A vy si to neviete vysvetliť. Toto sa začína diať práve? To sa tam deje. No nie, to dieťa už nemám, ona sa po ňom potom vrátila. Ale ide o to, že... Vieš, tie myšlienky privolali tú situáciu. A to dieťa na mňa tak pozeralo celý Aha. čas a bolo úplne spokojné. Dober ma, na Slovensko. Dober, dať pievať mi. Nie? No a tá matka sa potom vrátila. Áno, vrátila si sa. A to dieťa poďakovala, ako prebehla tá komunikácia medzi nami. A nad týmto si teda tam rozmýšľala? Čože, unesiem dieťa z Nie. Ty, že budeš mať dieťa. No jasné, jasné. Nad tým si teda rozmýšľala? No a čo teda? Kedy máš čas? Ja? Prosím ťa pekne, no ale spomínali sme ten Prešov, ale ty nemáš také pesničky žiadne, že nejaká tá východňarčina, aké je tam náreče, to je šariština? Šariština. Nemáš ty piesne žiadne také, že v šarištine máš? Nemáš. Zatiaľ nie, ale veľmi ma to láka, ale nie je to sranda, pretože to je vec, ktorý sa naozaj človek musí venovať. Takže... No to áno, no ale keby sme tak pre začiatok, kým sa tomu začneš venovať, že tvoju nejakú zaspievali v šarištine? Môžeme to skúsiť. Nie? Tvoja hitovka nejaká v šarištine. Ideme to skúsiť? Dobre. No poďme na to. Dobre, tak okej. Okay.